Keď povieme vetu, Jano je policajt a Jožo deto, tak aké má povolanie? Ja viem, ja už som to počul, ja mám 56 rokov, ja som to počul. Teraz, ja trošku mám také problémy, no, ale ja viem, čo je to deto. Lebo tam je adato aj, viete, že hovorím, že potom pokračovanie, Jano je policaj a Jožo je deto. Jano je policaj. Janoši. Juro Janoši. Že on im bohatým bral a chudom im dával. Keď je Jano policajt a Jožo deto? Policajt viem, čo je, ale deto neviem. Tak jeden je policajt a druhý deto. Tak obvinený. Povieme vetu, Jano je policajt a Jožo deto, tak aké povolanie má Jožo? Gilino. Vám poviem vetu, Jano je policajt a Jožo deto, aké má povolanie Jožo? Jano som ja a nie som policajt a Jožo je tiež policajt. Ale ja nie som policajt. Ja len tak vyzerám ako blbec, ale som len trošku uťahaný, lebo som nespal polnočne, ale nech sa páči. Jano je policajt a Jožo deto. Peco. Tak čo robí Jožo? Peco, pekár, že nejaký, neviem. Pekár nejaký, ne? Neviem, pádne. Ak poviem vetu, Jano je policajt a Jožo deto, tak aké povolanie má ten Jožo? Policajt, ne? Poviem vetu, že Jano je policajt a Jožo deto, tak potom aké povolanie má ten Jožo? Pane, deto. Robí detiaci. Keď poviem vetu, Jano je policajt a Jožo deto, čo robí ten Jožo, aké má povolanie? Čo je detto? Čo je detto? Ja neviem, čo je detto. Čo to môže byť? Getto. Ja bývam v gette, no. To je pravda, dajte. To neviem, čo je detto. Keď povieme vetu, Jano je policajt a Jožo deto, aké má povolanie ten Jožo? Jano je policajt a Jožo je detto? Švihli, ne? Keď povieme vetu, Jano je policajt a Jožo deto, aké má povolanie ten Jožo? A Jožo deto? Deto? Ja myslím, že to deto, ten Jožo to je ako meno a to deto, že to by skôr malo znamenať ako, že a deto, snad nejaké činnosti. Že deto. Tak si to ja vysvetlím, ináč... Čo to znamená? Deto? Že proste nejaká robota, že nejakú robotu má a že akože teda mu to ide a deto. No. Takže ja bych to asi tak charakterizovala. No.